Ozaj viete, čo je to kajšmentke alebo kožmeker? Tieto slová sa stali hitom slovenského internetu. Všetko to odštartovalo v finále jojkárskej show Páli vám to. Stres spôsobil svoje a vzniklo zázračné slovo, ktoré spôsobilo na Slovensku lavínu. Potrpí si na kvalitné veci. Kožmeker. Ako? Kajšmenker. Ako? Kajšmeker. Kajšmeker? Fajnšmeker. Z tohto humorne znejúceho slova kajšmentke sa zrazu stal internetový fenomén. Ľudia si ho zdieľajú na sociálnych sieťach, robia nové grafiky a tak ovládol slovenský internet. Pani Beátka postúpila do finále a bola v takom strese, že vznikol kožmeker, kajšmentke a kajšmeker. Tieto skomolné slova sa rozbehli a šíria sa po internete doslova ako vírus. Obrázky, upravené fotky sa objavujú na rôznych fórach, sociálnych sieťach, ľudia vyrábajú vlastné grafiky. My sme pani Beátku našli a tá je z toho nešťastná. Sa nikto v živote nikdy nepomýlil. Ak zapnete počítač, kajšmetke je doslova všade, vzniká denne s týmto smiešne znejúcim slovíčkom plno vtipov. Dokonca sa podarilo urobiť aj niekoľko zosamplovaných skladieb. Fanúšiková kajšmentke si lepia kajšmentke na auta, dokonca sa objavilo aj na vrtuľníku. Aj Dominika Cibulková pri kúpe okuliary kajšmentkovala. Moderátor relácie Tomáš Kamenár bol vo Viedni a tak sme sa s ním spojili cez Skype. Ja k tomu ani nerozumiem, keď poviem pravdu, ale takto býva s internetovými fenoménami, lebo nikto nevie, skade sú a čo sú, ale sú jednoducho. Majú tu na internetové stránky, všade sú proste zverejnená, potupená, znevažená ako osobnosť. Pani Beátka je doslova zrútená, radila sa aj s právnikom, čo má robiť, ale nevie, ako to zastaviť. Komentáre, kde narážajú na jej zuby, ju veľmi urážajú. Zuby sa mi pokazili po deťoch. Dostala som aj zápal na jasná, proste nemohol mi ich trhať. Môj zubar hneď všetky naraz, tak mi to postupne vytrhával. Teraz si momentálne si dávam robiť. Ako starostlivá mama svojich 4 detí sa bojí, že si to odnesú aj oni. Tým, že pribudne začiatok školského roku, tak verím tomu, že sa im budú v škole posmievať. Bude to pre nich veľmi ťažké. Pani Beátka netúžila po sláve, ale tento jej nevinný drept sa stal doslova synonymom a už si žije vlastným životom. Fóra na internete majú desiatky tisíc fanúšikov, oslovili sme preto jedného z prevádzkovateľov. Vôbec to nemyslíme zlom, pretože slovo kajšmentka je proste univerzálne slovo a nič proti jeho osobe absolútne. Je to sranda a zabávať to treba. Všetci poznáme tzv. Zľudovené hlášky alebo vtipy. To, čo sa stalo pani Beátke, sa stalo už mnohým. Ide o tzv. Internetový mem. Je to fenomén internetu v dnešnej dobe, že ľudia si šíria nejaké video, ktoré je vtipné. Čím viac si to posielajú, tým viac to stúpa a potom to aj tak rýchlo odíde. To, aby sa videá alebo fotky zadarmo šírili po internete, sa za drahé peniaze snažia vyrábať aj reklamné agentúry, ale málo kedy sa im to podarí. Aj Tomáš Kamenár sa to vezie s pani Beátkou. Veľmi dobre. To není politika, to je televízia, to je zábava, takže ja sa sám na tom smejem. Najradšej mám Páli nás v tom. Kajšmetke sa stalo hitom slovenského internetu. Denne vznikajú nové a nové videá, jedno dokonca nastrihali tak šikovne, že v ňom pani Beátka súťaž Páli vám to aj vyhrala. Potrpí si na kvalitné veci. Kožmeker. Ako? Kajšmenker. Beáta, fíha, áno.